Vítajte v Bratislave, hlavnom meste Slovenska, malom rozlohou, ale obrovskom, čo sa týka nočného života. Tu je top 10 party miest, ktoré musíš navštíviť, ak chceš zažiť nezabudnutelné večery v tomto meste. Poďme na to. Burn the Club Bratislava. Nachádza sa priamo pri Dunaji a je to najhorúcejšie miesto v meste na celonočné tancovanie s medzinárodnými DJmi, VIP stolmi a šialenou energiou. Drohy. Radosť Music Bar. Underground, autentické a plné dobrej hudby. Radosť ponúka soul, house a top náladu. Perfektné pre otvorených ľudí a LGBTQ plus komunitu. Tretí, Masquerade Club. Elegantné a hravé miesto, ktoré spája luxusné koktaily s tajomnou atmosférou. Skvelá voľba pre páry a štýlových návštevníkov. Štvrtý, Trafo Music Bar. Skrytý pod historickou budovou, Trafo ti dá pocit tajného klubu, očakávaj house music, silné drinky a divoký dav. 5. Great Club. Veľký priestor, veľký zvuk. Ak miluješ techno, trance a tematické party, Great Club je pre teba ako stvorený. Potrebuješ pauzu? Poďme sa pozrieť na najlepšie bary a rooftopy na drink pred večernou jazdou. 6. Barok. Rock and roll spojený s pivom a burgermi. Barok je miesto, kde tvoja party začína hlasnou hudbou a chutným jedlom. 7. Urban House. Trendy kaviareň cez deň, kreatívny bar v noci, must visit miesto pre instagramové fotky a pohodovú atmosféru. 8. New Spirit Bar, funk, soul, živá hudba. Tento bar má tep a tanečný parket. 9. Michalská Cocktail Room. Je to tajné. Za barom Antique American Bar sa skrýva skutočný klenot s koktailmi svetovej úrovne. 10. Sky Bar and Deck Bar len v lete. Chceš výhľad s vodkou? Vyskúšaj Sky Bar pre rooftop glamour alebo Deck Bar pri Dunaji pre letné noci a Vánok od rieky. Či už si za eleganciu, underground alebo zábavu pri rieke, Bratislava vie, ako sa baví. Označ svoju partiu a naplánujte si ďalší večer. Nezabudni dať like, odber a zdieľať pre viac takýchto tipov.